Ahojte, ja som Gabi. Ahojte, ja som Martin. Dnes sa nachádzame v New Chicagu v Košiciach. Kde budeme vyzývať ľudí v tom, či nás porazia v kladive. Tak poďme na to. Chalani, nechcete si zasúťažiť zadarmo. Porazíte mňa, máte 5 eur, kamaráta 50 eur. A ešte dostanete 2 mince za každý pokus, kto to vyskúša. Na kladive. Nemáte čo strátiť. Chceš ísť prvý, abo? ...906. Ideš. Ale nebolo to zle tesne, díky pekne. Počkaj, mince som ti slúbil. Každému dávam 2 mince, aby si zahral prepať. Chcete skúsiť najprv so mnou, ja som za 5 eur, za 50. Dobre, teba rozjebem a jeho dvojnásobok. Lepové buchať. Dobre, no poď, dám ti. Máte jeden pokus, hej? Ale prekonal si ho. Chalani, môžete si vybrať. Pôjdete so mnou, vyhráte 5 eur, pôjdete s ním, vyhráte 50 eur. Alebo môžete že najprv so mnou skúsiť a keď ma porazíte, potom môžete to ešte risknúť. V každom prípade vám dám 2 mince za to, že ste skúsili každému. Dobrá bola. Dobrá bola. Tu 2 mince sú tvoje. 2 mince sú tvoje. Aspoň keď ste nevyhrali peniaze už. No dobre, ideme s tebou, ja pôjdem s jednou rukou a ty pôjdeš s dvomi, dobre? Chceš ísť prvá?
Ďakujem inak za... Ďakujem za hru. A to je pre tento raz všetko. Akú súťaž by ste chceli na budúce? Basketbal alebo boxer? Napíšte dole do komentára.